Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Menujem sa v ňom jazyku PHP. V minulom dieli o traitoch sme si ukázali, čo sa stane, keď máme metódu rovnakého názvu v potomkovi, v traite, ktorý tento potomok využíva aj v rodičovskej triede. Prednosť má metóda definovaná v potomkovi, potom nasleduje metóda v traite a až nakoniec metóda v rodičovskom prvku. V tomto dieli budeme mať triedu, ktorá využíva dva traity a v oboch traitoch budú metódy rovnakého názvu. A teraz, čo bude mať prednosť? Metódu, ktorú použijeme ako prvú, alebo metódu, ktorú použijeme z druhého traitu, pretože si povieme, že tá metóda prepísala tú prvú metódu, alebo sa nám objaví chyba, že PHP Engine sa nevie rozhodnúť, ktorú metódu použiť. Všetko toto uvidíme v dnešnom dieli. Otvorím si krvavý terminál, kde si spustím program PS, ktorý za mňa vykoná rutinné operácie. Mám tu už pripravenú stránku Trade 3, takže môžem hneď začať písať otáznik PHP a idem vytvárať trade. Vytvorím si trade dvoch učiteľov, teda učiteľa a učiteľky. Budú učiť JavaScript a PHP. Začnem učiteľom. No a učiteľ a učiteľka budú mať metódy JS a PHP. No a budú sa líšiť v tom, akú budú používať literatúru. Tento učiteľ bude na JavaScript používať knihu zelenú. Dám tam aj R, aby sme to mali pekne oddelené. A ešte vytvoríme aj tú druhú verejnú metódu PHP. A tu bude používať knihu s menom PHP. A bude to kniha modrá. Tiež tam dáme R. Prechádzame na učiteľku, čiže trade učiteľka. Pri týchto dvoch emojích znázorňuje učiteľov to, že je za nimi tá tabuľa. Takže budú tu tie isté metódy, verejné metódy. Najskôr metóda JS. Toto som trocha prehnal. Takže echo kniha o JavaScripte a bude to kniha oranžová. No a ešte dáme knihu o PHP, ktorú používa táto učiteľka. Bude to kniha s názvom PHP. A mohli by sme tam dať knihu žltú. Takže učiteľ má také chladnejšie farby, zelenú, modrú, učiteľka oranžovú, žltú. No a teraz budeme mať nejakú žiačku. Žiačka to bude normálna ikonka bez tabulky. A táto žiačka bude používať trade učiteľ
aj trade učiteľka. Keby sme to nechali takto, uložili a išli sa pozrieť do terminála, otvorili si stránku a prešli na trade 3, tak tu máme fatálnu chybu, že metóda JS sa neaplikovala, pretože je tu kolízia s inou metódou z iného tradu, s metódou rovnakého názvu. Ten konflikt vyriešime tak, takže vidíme, že je tu rozdiel oproti tomu minulému príkladu z minulej hodiny, kde si PHP engine same rozhodlo, čo má prednosť, keď má rovnaké metódy, teda metódy rovnakého názvu z rôznych tradeov, tak to už musí rozhodnúť programátor, čo sa má diať, ktorú metódu si má vybrať. PHP engine si to same nevybere, no a rozhodovanie prebieha nasledovne. Vyberieme si, že od učiteľa chceme sa učiť, teda tá žiačka sa chce učiť JavaScript. A dáme, že na miesto učiteľky, takže nechce učiteľku, ale chce učiteľa na JavaScript. Keď to uložím a pozriem sa na to po obnovení, tak máme podobnú chybu, ale to JS sa tu nahradilo slovíčkom PHP. Tak s metodou JS si už tá trieda poradí, vie, ktorú má použiť, ale ešte nevie použiť, ktorú metódu PHP má použiť. Takže táto žiačka sa rozhodla, že PHP sa bude učiť od učiteľky. Takže sa to zapíše takto na miesto učiteľa. Takže učiteľa nechce. Teraz keď to uložíme a pozrieme sa na to, po obnovení nevidíme žiadnu chybu, tak môžeme si vytvoriť inštanciu tej triedy, žiačka. Takže žiačka. Môžem si dovoliť použiť aj mekčenie. Takže žiačka rovná sa nová inštancia triedy žiačka. No a zavoláme si na tú žiačku metódu JavaScript. A zavoláme aj metódu PHP. Tak JavaScript sa učí od učiteľa, takže by to mala byť zelená kniha. PHP sa učí od učiteľky, takže by to mala byť žltá. Takže očakávam zelenú a žltú knihu. Obnovím a naozaj zelená a žltá kniha. Je tu ešte jedna možnosť, ako môže žiačka sa učiť PHP, dajme tomu, od dvoch učiteľov. Tak môže si dať, že učiteľa, trade učiteľ, dáme si aj od neho PHP a použije kľúčové slovo as. A vlastne premenuje tú metódu PHP od toho učiteľa na PHP
2. No a teraz tú metódu PHP2 môže zavolať. Takže teraz budem mať tie dve pôvodné učebnice a mala by mu pribudnúť učebnica od učiteľa na PHP, čiže modrá učebnica. A naozaj tu máme aj tú modrú učebnicu. Keby sme mali dokonca 3 traity, ktoré by mali presne rovnako nazvané metódy, tak môžeme si to ukázať. Vytvoríme tu ešte nejakého hviezdného učiteľa, vyznamenaného učiteľa, ktorý bude učiť iba JavaScript. Takže si vytvoríme verejnú funkciu JS. A ešte by nám mala nejaká kniha zostať. A pridám toho ešte aj sem. Takže ktorá učebnica nám zostala? Myslím, že táto červená. Takže dáme. Ten bude používať učebnicu hviezdne JS. A tiež tam dáme hr. A tá žiačka bude používať aj trade toho hviezdneho učiteľa. A môžeme to keby sme to teraz nehali takto a uložili a obnovili stránku, čo myslíte, že sa stane? Takže obnovujem stránku a opäť tu máme fatálnu chybu. Pretože zas má ten PHP engine na výber medzi viacerými traitami. Tu musíme, ak máme teraz 3 traity, tak musíme dať čiarku a vyhodiť aj toho hviezdneho učiteľa, že od neho nechce nič. A tu dáme tiež, že od neho nechce ani PHP. Chce JS od učiteľa, nechce to od učiteľky ani od hviezdneho učiteľa. Chce PHP od učiteľky, od traitu učiteľka, nechce od traitu učiteľ ani hviezdny učiteľ. Teraz by to už malo byť v poriadku. No a môžeme si dať nejakú zmenu. Keby chcela sa JavaScript učiť od toho hviezdneho učiteľa, tak môžeme dať trait hviezdny učiteľ. Spojenie stratené. Sa mi nabíja originál myš. Takže teraz to niekedy blbne, takže takto. A JS bude sa používať ako JS hviezda. Takže môžeme dať tú žiačku a JS hviezda. Názov metódy je v poriadku, uložiť, obnoviť a naozaj má teraz tá žiačka prístup aj k učebnici, ktorú používa trade
hviezdny učiteľ. No a týmto by som aj mohol ukončiť túto lekciu, kde sme sa venovali tomu, čo sa stane, keď nejaká trieda používa viacej traitov a vo všetkých týchto traitoch, alebo aspoň niektorých, sú metódy rovnakého názvu. Ako sa rozhodnúť, ktorú potom metódu použiť? Je čas vypariť sa.